Sab ľudia, dneska tu máme video po dlhej dobe, budeme hrať s kamarátom, budeme hrať Roblox. Čaute ľudia. Áno, budeme hrať Roblox, zahráme si asi takže Katana, simulátor, no Katana Legends. A môžeme sa vrhnúť na to, ešte počkám na Komáša, kým sa žene do hry. Potom povedz, kde si. Prečo má na obrázku, že bydlíte? Čo to je? Však taký simulátor. Aha, Dark Leaner. Dragon Master. To kto je, kámo? No, kde si iný? I don't know. Už je to čo? No, už som tu. A tu si... Počkaj. Sevás. Takže, double jump, blablabla. No, búchajme. Nie, neskáž, búchaj normálne. Koľko máš? Ja selujem. Čo? Že koľko máš noného peňazí? Peňazí. No toho, čo je tam jedna, oné. Ja mám max. Musím selnúť. To som myslel, hej. Aha, tu je, Okay. Môžeme si kúpiť. Ja kúpem Ultra Bambu. Aha, čo mám? Kde si? Neviem, kde si ty. Ja som na zemi. Ja som opuchol. Pozorom bije. Čaves, ukludni sa, ma bije. Ja som zomrel, Vidím ťa, tu si. Čau, Tobias. A to kde si kúpil? Však tu je shop, aha, poď tu. Tu shop. Buy item. Kde? Tam, kde som teraz skočil. Tu som za tebou. No tu. Tu a hop. A tuto. Jak tak vysoko skáčeš? Double jump. Čo je toto? Tam jaký bubo veľký, tam je robot veľký. Dobrý bubo. Kde je bubo? Dvakrát vyskoč zase. Budeš vidieť buba. Ale kde? A jaký robotes? Tam vzadu. Každý. Vidíš? Počkaj, tuto. Aha, robot. To je PvP arena. Kam prečo ho biješ? Neviem, nemám ho rád. A mňa si bil. Ale nie. Čo? Že mňa si začal byť chvíľku, tuším. Tak sorry, no. Aha, tu máš, že buj al. Aha, dajte mi. To si kúpuješ zase. Ale nie, toto. Dám buj al. Dám áno. A ono by mi to malo... Ja však ja nemám peniaze. Čalis. Koľko stojí tá ďalšia katána? Jaká? Červená? Áno. 300 niečo. Tak si našetri možno 400. Ja mám tiež 400. Dajte mi toto. A ešte si kúpim nový belt. Čalis. Danke. Ale ja ho zbijem. To nie, lebo on neutron nejaký. Nie, nechaj ma. Čalis, že nie, nechaj. Však hej. To čo máš? To si není ty. Čo? Že to si ty, kámo. Ja som si ťa pomýlil s typečkom. Ale ja som si ťa pomýlil, chápeš? Ja? A ja nechápem. Jaj. Čo je toto? Čo písal? Neviem. Čau, Tobias. Čau. Jaj ma. Poď sem. Aj, no. Poď. Poď, no, poď. Zabil som ťa. Aha, sorry. Ja si ma vypol. Búcham do teba. Aby si. Ja som dostal mínus niečo. Hej, to nie je fér. Ale no. Aha, jaký som ja oný už samuraj. Ale keď za to mám... To bol. To nebolo. A tu je to. To je to či? No to máš aj hore na streche. To aj doma. To je moje už, vieš. Aha, sel. Jaký som už bohatý.
Ono ti to dáva dvakrát many, takže mi stačí našetriť toľkoto a mám ďalšiu katanu. Ja mám šedou bambu kata. Kámo, tak kúkni. Poď sem, kúkni. Iba aj doma. Ale kúkni, nezabijem ťa, kúkni, čo mám. Nemám ťa rád, iba aj doma. Že tak som sa teleporto. Ale to je robot. Ja nemám peniaze. Ja idem pri robota. A on ťa zabije. Aha, tak nie. No tak. Charles ťa zabije. Ja idem za tebou, ja idem teraz za tebou. Ja si šetrím. Kde si? No. Opa. A ľudia inak aj kamarát, no Tobias má tiež kanál, potom editor vám ho dá sem a mohli by ste dať aj mne. Súb akože, máme 109 odoberateľov. Som akože vďačný za to. Je to veľa. Ja môžem tradovať. Ja mám katanu. Ježiš, ja som niekoho zabil. Ďalší ma zabijú. Ma to nebaví. A na hovno kádá to. A zabíjajú ťa typci? Áno. To fakt? A kde si? Ja ťa budem chrániť, more. Ja už mám katanu. Ja vlastne už sa môžeme zabiť. Ty máš katanu? Jo, ja už mám toto. Kaťaňu. A ja mám čo teda? Ty máš horšie než ja. Poď sem, typek. Yes. Ja som buchol toho dobrého. A koľko stála tá katana? 2400, tak nejak. Rob toto, ale len furt len klikaj, budeš mať Infinity farmu. Aha. Aj doma. Sorry. Ja som dostal karmu. Aj doma. No už som išiel doma. Typek ma odstrelil. Maňa. Nie, nechaj ma. Typek, nechaj ma. Dobre, je preč. Poď sem. Ale... Hej, to dosť začal. Leo, ale tak more, počkaj ma s tým katanou. Jo, dobre. Nič nerobím. Čakám. Kámo, buď ma zabíjate. Tento potkan, on je v zelenom. Šikanuje ma. Čo je toto? Skill. Speedrunujem do toho shopu. Aha, ja si môžem dať skill. A to budem mať double jump. Ale iba doma. Triple jump mám. Iba? A hop, hop. Aha, že ma počkáš. Však hej, len som si... Au. Ja som si kúpil toto. Uí. Jak hore sú asi aj ostrovy. Idem tam zatiaľ parkour skákať. Aha, tu sú coiny nejaké modré. Aha, tu dostávam 10 za to. Aha. Budem hore možno. Jo, dobre. To jak málo mi dáva. Čoho? Červený coinov. Dobre. Idem sem. Dobre, som tu. Tu sú coiny nejaké. Zadarmo. Hop. Jeden. Tak nič. Tak už padám dole tebe. Tak nepadám. Hop. Hop. Hop, hop. 50 tohto. Takto, ďakujem. A potom povedz, keď už budeš mať takú žltú katanu, no bielu.
Nemáš ešte bielu, ale máš takú, jak ja. No nemáš vlastne, ja som. A mi to nič nedáva, keď sekám. Aha, dobre. Ja tak práve mám, že 3 FPS na tej hre. Kamo, ešte raz ma buchne ten typek. On je neviditeľný. Nemám. I am a Batman. To vie skúve. I am a Batman. Au. A prečo je neviditeľný? Kamu? On tam stojí len tak, on aj kúka na nás. Stalker. Ja mám len taký, že ešte 12 000, teda ja mám tak, že 2 000, 2 000. Čau, ešte 12 000. Kamu? Au. Tu stojí, tu. Poriadne padni. Tu niekde stojí. Tu ten čavo niekde stojí. Stojí tam. Máš ma vyplo. Kde si? Čau, že už ma vyplo. No však už ma aj vyplo. Ahoj. Poriadne padním. A koľko už máš? Už 3500, ešte 300. Odke už mám. Aha, mám save zone. Už máš tú katanu, jak ja? Angels katana. Áno. Ty si ideš kúpiť červenú, takže to môže sa okakať. Jak si vedel? Čau, ešte čo je ona z teba? On je Darth Vader? Tomu ver, to som celý ja. Čau, sa stal Darth Jak si... Vader. Ty máš jaký pásik, Leo? Ja mám modrý. Iba je doma! Čo je? Čau, ma skoro vypal. Však o mňa buchol a ja som potom teba omylom. Skoro vypal. A ty máš aký pásik? Podaň ho, skúsim ho zabiť. No, tak Či veď však on má najväčší level ja celej som hry. fialový. A to jak si získal môj milý? Jaj, nie, to sú tie oné. No uvidíme, že aký budem mať ja. Uvidíme. Jaký máš? Ja počkaj, ja si myslíš build, ja mám už hnevý. Jak ty, alebo ty máš aký? Čo? Pásik. Ja mám červený. Dej. Ja som celý červený, čekuj. A prečo? A mne to dáva iba keď som vonku. No mne to dáva iba ninjitsu, no dobre. Batman. A my tu s typkom We are the champions. OG pesničky. Ja čo fakt? Však ja vím. A ja? Aha, ja už mám voľakú godly katanu. Au. Vieš, teraz som žltý. A tu je Secret NPC. Kde si? Google, Revard, Find, Better Hoops. Ja viem, kde si. Ja už som tam bol. No nebol som tam, ale kúkal som na to. Čo je to? Hoop, give, cool reward, find better hoops. No tak to, nič, nechce sa mi. We are champions. Kde si? Ale prečo mi to farmí oni? Ninjitsu. A ne coiny. Keby som vedel, že kde si, no. Aha, vidím to už. Kamo? No. Prečo? 10 000 coinov. Niečo si splnil asi, nejaký quest. Dej. Aha, to je Fortune. Dej. To je Fortuna. Mám jeden spin, idem spinovať.
Napravo máš Fortunu. Jakú fortunu? Spin. Dobre. Nie, Napravo. Napravo máš, že upgrade. Mhm. Tam, kde máš sell, packs, pets a trade. ja to nemám. Ja to mám iba sell, packs a pets a trade. A nad tým je, že upgrade, fortune, invite, codes, settings a tieto. Ja fortún. No, a čo? No, a čo to bude? Pam, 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 pam. Mhm. Kamo, tak táto katana. 5 minút auto. Mne padlo 5 minút autorain. To je čo? 5 minút, 5 minút čo? Mne padlo inak to najzásadnejšie. To 5 chance. Ale fakt, Jaký máš ty sword? modrý. Á, to čo si mi dal jakú bombu? I'm a Batman. Ja mám už silver. Čo máš silver? Ja mám už silver. Čo máš silver? Nič. Nič nemám silver. A nič ti ani nedala. Čo mám silver? Tan, tan, tararan, tan, tararan, tan. Dobrý Mission Impossible. Damn. Ja idem úplne hore vyskákať, sa pokúsim. A ja. Dobre, tak ja už skáčem. Vybaj doma. Tu ja som. Zabil som ťa. Nezabil. Prečo mi to dalo iba jeden jump? Kamo, špatná hra, zlá hra, nemám rád. Jo, mne to dá iba jeden jump. Čo ja vylúčil, to musím preletieť sem. A musím ísť hop. Let's go! Kde si? Bol som úplne hore. Tak tam máš ostať. A to ja som padol. Jaj? Kamo, rip to vie. Aha, Shadowblade, jaký drahý, jak blázen. Čo, ale všetko je tu drahé, tak... Jaj, vlastne. Aha. Aha, ja som našla akú desku. What did you find? Find, no. A ja, let's find out. Z ktorej mi padnú veľa coinov. Aj, koľko? 5? Uka. Jedna tlačí. Tato. Čávez! To koľko som dostal coinov? Koľko? Trilión? Veľa! A mám sa vrátiť o 5 hodín. No, tak. Potkan jeden. 20 000 mi to dalo. Kde si to ale idem hľadať. Nenájdeš to? Ja som našiel niečo lepšie, ty gaďo. Čo si našiel? No povedz, no. Nepoviem ti ani one. Ja to aj tak viem, lebo ja pozerám... Ale ja som našiel niečo oveľa lepšie. No čo? Nepoviem ti, keď ty nepoviem. Nič si nenašiel, však ja vidím tvoju kamerku, nie? No, našiel. Ja som king. Čavis, jak tu, že sedíš? Však som king, nevidíš? Aha, ja som na... hore. O toto sa tu bude bojovať. Oselnite ma. Ma. Dajte mi toto. Ňam. To potom bude mať proste wooden stav. Reálne. Ukáž. Kam Lekam kašlem, ty ani nečakáš, iba si doma. Toto video bude dlhé. A spravím aj druhý diel, neviem, či aj Tobias bude chcieť hrať. Jak ty budeš mať čas. Ja s tebou nie, ty ma nečakáš. Ty ma aj doma. Ja som doma. Ale nie. No vlastne hej, som Iba doma. ešte ďalej. Vidíte, ľudia, aký je zlý na mňa, len že ma nečaká.
Čo? Čo? Nie. Jaký máš ten pásik? Fialový. Tak ale ja som celý černý, čekuj. Iba je doma. A ešte zabijú. Ale by si tak zdrhol. Jaj, by som sa smál. Kam ja neviem proste dobre po slovensky, no ľudia, ne. Počkaj. Ja ti niečo ukážem. Tak teraz si tak znel divne, že what the fuck. Ale, no ale hej, no. To čo je? Oh my god. Bubo A našiel tam niečo. tiež? Aha. A ty si môj. Haha. Čo si našiel kok? Nič. Aha, to jaké upgradey, ale však to nezískam ani za 2 roky. Do it, let's go, zaletel som. Tak to what the fuck. A koľko máš jumpov? Nič. Koľko máš jumpov? 2, 3. 3. Čo som si kúpil, presne. To čo je tam za Vortex Island? Tak ja musím spraviť hop, Skúsom, padol. hop, hop, hop. Som na nejakom Vortex. Prečo buchnem o zem vždycky, keď dopadnem? Na to už nebaví. Ešte dohrajme. Však poď skákať parkour úplne, kto bude hore. Jasno. Nejdem. Ježiš, to máš oveľa melej. Salamámejko. Mám peta. Za tých 1000 oných či. Aha. Áno, predstav si, ale ty koľko dáva coinov? Ja, ty cigáne. 20 000. Za koľko klikov? Nič. Jasné. Vyplo ho. Nič. Vidíte, rastie mu nos klame. Ja mi rastie vždy nos. What did you say? Oh my god. Oh my god. Oh my. Ja som dostal 4000 či. Wow. Ja som dostal, že 1 000 000. A ja... Nego. Čo prosím? A ja 911, what's your emergency? Opäť! Emergency, nigger man. Kamo? Racista. Ty raz. Ja som kúpil 2 naraz. Aha, tak to nič. Tak to spravíme, Čo si že... kúpil? Nič. Tak si kúpil. Oh my god. To dáva 3-krát coiny. Tak, kúkaj. Aha. 100 000 coinov. Ja ťa chápem, ty sa radšej ani nedozvieš. Aha, tak hej. Sorry. Iba doma, to dostane, ja? A ja, No poď, no, ale... Aj si počkaj, ty patkán. Ty patkán jeden. čo, na mňa máš toto? Kúkaj, čo mám. Kúkaj, čo mám. Také nemáš, čo? Oh my god. Oh my god. god. Ľudia, aspoň vidíte, že sa svojom neoplatí hrať, lebo vám nič nečaká. prečo? Ale ty patkán. Tak to dík. Patkán, musný. No nič nečaká. Ja teraz nemám chvíľku čas, lebo ja musím niečo, no mám čas, ale musím niečo really spraviť teraz. Tak, boha. Ja ťa chránim. Kamo, reálne ja som, že pri počítači stále.
Nebudem hľadiť, keď trošku oddelím tu, no vlastne to bude lepšie. Oh my god. Ja som, Oh my god. to zle, počkaj. Žiadne oh my Tan, god. tan, tararara, tararara. Typek si ide Tokyo Drift a Ľudia, ja tu. viete čo? Zapínam si autoklikra a pam, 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 pam. Nemôžeš. Ne. Žiadny autokliker. Žiadne hacky. Hacky mám veľa hacky. To už som zistil. Čo si zistil? Že máš hacky. Mne to dáva samé Ja taký a ja neklikám. Aha, ja nedám na kameru tú myšku. Dám možno. Ja, čo som len klikol. Ale mi to samému kliká. Ja, lebo nepadla tá rare vecička. Ja som debil. Prečo? Ja som išiel do duelu a nikto tu není. Ja dostajem príkaz. Let's go! Však si tu. Čoho? Gemov? Gemov som dostal. Dobre, na budúce idem aj ja. Nejdeš. Ale Ja to líznem, ak pôjdeš. Si lepší odo mňa. Mone ma počkaj. tomu ver. Ty si taký hnusný. Kamo, tak čakám, no. Tak zatiaľ idem na ten ostrov hore, čo je. Idem na ten hore ostrov sa teleportnúť. To je aký on je? Island. To je úplne prvý. A to ten kde je, akože. To tu není, si robíte srandu zo mňa, akože. 15 kvintiliónov tieto čity, vole. Však to nemá ani oný najlepší hráč celej hry. A ja vlastne neviem ani, že... Tuto je to. Áno, dajem teba. Fajn. Ja vlastne mám skákať, neklikať. To nevyskočí. Fúha, to je problém. No. Ja neklikám a mne to dáva samé. Uí. Fúha. Skoro som padol. Dobre. Hop, hop. No, fajno. Fajno vúčko. Zvon tu. Hore, vyššie. Nie som ešte hore. Kde je úplne? Tam až. Fúha. Chod na ten fight, ja tam nejdem. No ja som nešiel tiež. Hryb. Poď. Nie. Nie. To si robí... To si robí srandu. Ja nič nevidím, keď tá postavička blbá padne na zem po tých 3 jumpoch. Ale nie, ja tam neviem vyskočiť. Áno, a teraz by som tam mal už doletieť. No, konečne. Kam už 30 minút nahrávam. Fajnové video. Jo, fúha. Ja sa teraz bojím každého jedného kroku môjho. Idem postupne vyššie a vyššie a vyššie. Dobre. Kokso. To jak je blízko.
Prosím, doskoč tam. Jo, som tu. Nie. Bum. Tak nič. Jo. Čo ti dáva? Ja som na Novom Islande. Bol som, ale už som není. Prečo ma to dalo dole? Yes. Sem i sem. Čestka tu není žiadna. To si robí srandu. Ty máš inak jaké veci, Tobias? Už jakú máš? Zelenú. Aha. Ja by som si veľmi kúpil viacej skokov. Four times je moc veľa. Ty máš jakú? Ja mám takú modrú. No dobre, tak toto je všetko pre toto video. Tak budem rád si dáte like, odber. A to je všetko. Čaute.